Zdravím vás všetkých. Neviem, či sa ma pamätáte, alebo či vôbec ste videli moje prvé video, kde som sa predstavila a porozprávala som vám náš príbeh, vlastne môj príbeh mojich detí a že čoho sme boli vyslobodení, čo s čím sme prešli, že som žila v veľmi zlom manželstve a že bola som aj týraná. Ale teraz nechcem o tom rozprávať. Chcem o tom rozprávať, že dovolte mi najprv porozprávať vám jeden príbeh, čo sa stalo. Už veľmi veľa rokov dozadu. Mám veľmi dobrých známych, ktorých už poznám od detstva. A raz sa stalo. Vlastne oni mali podobné, nie tie isté, ale podobné problémy v manželstve, čo sme mali aj my. Jej manžel bol aj závislý na niektorých veciach, ale vďaka Bohu oni sa z toho zbavili. Zlepšilo sa im manželstvo, celý im život. Sláva Pánovi za to. Vlastne jeden deň ja som išla ku tej známej a pozrela som jej do očí a povedala som jej, že ti zavidím. Veľmi ti zavidím tvoj život. A ona mi vraví, že nezavidť. Nebuď závislá na môj život, lebo toto je milosť Boží. Ja som nechápala. Do dneska som nechápala, čo ona vtedy rozprávala mi, že čo to je Boží milosť, že ja som chcela to isté, že je, milosť je pre všetkých, prečo to nemôže mať, ale viete, Boh je veľmi známy o to, že On je obnovujúci Boh. On všetko a každého obnovuje, ale nerovnako. Nerovnako, lebo pre všetkých má Boh nejaký plán. Má plány, ktorí sa nám nepáčia, lebo vidíme a nechceme to vidieť. Vlastne, že nepáči sa nám a nechceme to robiť, alebo vidíme to, že sa z toho napríklad bojíme, alebo nechceme. Ale my si nevyberieme Boží plán. Boží plán je taký, že nemôžeme to predvídať. Napríklad nedávno náš pastor o tom kázal, že Boh dáva nás na takú cestu, čo sa nám nepáči. Že to nechceme vlastne robiť. Veľa razy to aj vidíme, ale jednoducho to nepríjmame, lebo sa nám to nepáči, alebo že sa z toho bojíme, alebo to nemáme radi. Ale toto je Boh, toto je plán pre nás, čo by sme mali prijať každý, vlastne spoznať. Len mnohí z nás to nespoznáme. Nevieme to rozoznať, kedy a čo to je. Toto je chyba. Ďaká Bohu, že ja som to konečne našla, tú cestu. Všimla som si tú cestu, čo som vôbec nechcela, lebo roky mi chceli dávať ľudí, čo sú teraz okolo mňa, tú istú pomoc, čo mi podali 3 roky dozadu. Vlastne so všetkým ma podporovali. To bol Boží plán pre mňa, Božia cesta, čo som nechcela. Stále som to odmietla, nechcela som ich s tým akože ťažobu na nich dávať, že by sa starali ešte aj o mňa. Ale Boh to tak chce, dneska už to viem a vidím, že Boh to mal na pláne, lebo môj život, náš život, môj aj detím život je obnovujúci. Zlepšený. Oveľa, oveľa. A dneska už to viem, že deň a deň, že zajtra, keď sa staneme, bude zase lepšie.
o týždeň ešte lepšie, o mesiac 100 razy lepšie a o roky to bude už dokonalý život, lebo Boh pre nás ešte má veľmi veľa vecí. A viete, chcem vám s tým povedať, že netreba sa báť o tú cestu, čo sa nám nepáči, alebo nechceme na to ísť, treba na to vkročiť, lebo aj ja som mala zabrany, kto mi v tom zabranili, napríklad, že vedela som, že budem musieť všetko začať od začiatku, od nuly. Nevedela som sa starať o moju rodinu, o moje deti, nemohla som ich krmiť, nerobila som, nedostávala som peniaze, nič, ale Boh sa o to postaral. Doviedol ma do takej situácie, do tej pozície, na to miesto, kde bolo treba, kde mi to umožnili, krze ľudí, krze moje rodinu, ale bol to Boh, lebo viem, lebo použil tú istú osobu každý deň, mesiace a roky, čo mi tá veta každý deň mi podala silu, že mi vravela, že neboj sa, všetko bude v poriadku. Dneska už to viem, že to bol Boh. A tí ľudí ma krmili, moje deti, starali sa u nás deň a deň, mesiace. A vďaka Bohu už môžem povedať, že už dneska s Božou pomocou sa postaram o moje deti, nie sama, lebo je so mnou stále Boh. On mi pomáha, On mi dal prácu, On nám dal všetko, čo máme. My sme, čo máme z Boha. A som veľmi vďačná za tie ľudí, čo stáli pri mne, ktorí stáli pri mne a podporovali aj dneska. Chcem vám vlastne s tým povedať, že veľa razy bojíme sa vkročiť na tú cestu a ísť na tú cestu, čo nám Boh vyvolil, lebo sa o to bojíme, lebo je neznáma cesta pre nás. Je to úplne iná. Ale najlepšie je to, keď na tú cestu skročíme a prejdeme a ideme ďalej. Viete, dôvod, prečo som sa rozhodla spraviť zase to video, lebo od tých čas, čo som dala na Facebooku, prvé moje video, tak veľmi veľa správ dostávam, ľudia mi kontaktujú, napríklad sú takí, čo mi porozprávajú vlastné príbehy, podobné, čo som prežívala aj ja. Alebo sú takí, že dávajú len otázky, neviem, čo s tým chcú, ale možno, že sú len zvedaví, alebo nechcú, niečo chcú riešiť, neviem, to, lebo to mi nikdy neprezradili. Ale boli aj takí správy, alebo kontaktovali ma aj takí, že moje slova, vlastne náš príbeh im podá silu, že dá sa začať zase a že vlastne že sa nemajú z čoho bať. Dostali silu, to je dobré. Ale viete, bolo veľa, dosť takých správ, čo ma kontaktovali aj deti, že žijú v takých podmienkach, že sa trpia vlastne, že sú týraní. Keď nie fyzicky, tak sú dušovne týraní a že nevidia východisko a tak ďalej, že majú veľmi zlé rozmýšľanie. Viete, musím vám s tým povedať, že všetko zlé je na niečo dobré. Dôvod, prečo to vravím, lebo keď som prečítala tie správy, čo mi tie deti písali, a rozprávala som o tom mojim deťom, tak zase som sa dozvedela niečo také, čo som ani nemyslela na to, lebo deti mi porozprávali, že oni aj oni to mali, že aj oni tak rozmýšľali, oni tiež mali také plány všelijaké v hlave, čo by mali spraviť, ako by to spravili,
s kým by to spravili a tak ďalej. A je to veľmi vystrašujúce. Je to veľmi smutné aj, ale viete, ja som sa spýtala mojich detí, či by nejako chceli pomôcť tým deťom. A oni mi vraveli, že hej, veľmi radi, ale že nechcú, aby ich kontaktovali. A oni vôbec ani nechceli ísť na to video, ale chceli by dať odkaz tým deťom, že aby sa nebali, aby si dávali pozor, čo aké plány spravia. Nebudem vám teraz rozprávať. Neprezradím, čo ste mi písali. Nebojte sa, vôbec nič také. Len ide o to, vlastne to je niečo podobné, čo som ja predtým povedala, že ja chápem tie ženy a že oni veľmi dobre vedia, o čom rozprávam ja, tak aj tie deti veľmi dobre musia vedieť o to, o čom ide teraz. Vlastne moje deti im odkazujú, že aby vyhľadávali čím skôr pomoc. A ten pomoc by bolo najlepšie, keby sa porozprávali s vlastnou mamkou. Vlastne, aby aj dali najavo, čo vlastne v nich je, o čom rozmýšľajú, aké plány si spravia v hlave, že sa chcú ujsť bytu alebo spáchať samovraždu. Nebudem to povedať, o čo. Nebudem to ďalej rozoberať, ale vlastne vy chápete, o čom rozprávam, že aký odkaz vám chcú dať moje deti a chcú vás tým posilniť, aby ste si vyhľadali pomoc. Že by to bolo najlepšie, keby ste si sadli s vašou mamkou a povedali by ste im, že čo máte na srdci a vlastne, že čo máte v hlave. Že o čo sa obávate, že čo by ste boli schopní spraviť. A nakoniec vám by som chcela povedať, že odkážu vám len jedno, že čo nad čím rozmýšľate, že to nerobte, lebo toto není riešenie. Lebo a že keď sa rozhodnete, že budete sa o tom rozprávať, to je už jedno, že s kým, ale povedzte to vašej mamke, aby ste boli zachránení vy všetci. To by bolo najlepšie. Takže len toľko.